ja mám dobrý hlas, takže nebudem používať mikrofón. Vážené dámy, vážení páni, milí mladí priatelia, môj predchodca, pán inžinier Vládko Maňka, súčasný poslanec Európskeho parlamentu, hovoril o svojich pocitoch, čo všetko prežil, ako pomáha, ako sa zapájal do života. Počuli sme v tých rečiach pred nami povedané to, že ste boli včera na Pustom hrade, že ste mali veľmi pekný deň. Ja musím povedať na úvod to, že v mojej práci, okrem rôznych aktivít, takýchto spoločenských, ale aj hlavne odborných, sa stretávam s rôznymi ľuďmi a je mojou povinnosťou sa s nimi stretávať. Musím vám povedať, že tento týždeň som mal stránku, ktorá prišla za mnou s tým, že hovorila, že načo, pán primátor, dávate také peniaze na Pustý hrad, načo dávate peniaze na mobilnú ľadovú plochu, máte dve ľadové plochy a vyhadzujete peniaze, neviem prečo. Keby som sa vás spýtal, či sú to vyhodené peniaze, tak určite mi poviete, že nie. Lebo keby sme tie peniaze 20 rokov na Pustý hrad nedávali, tak je to dnes zarastená hora a možno je tam jedna tabuľka, že niečo tam kedysi bolo. Ale nikdy by ste nemali tie krásne hrady z vrchu kopca na naše mesto, na ktoré ja som osobne nesmierne hrdý a pyšný a pyšný som aj na všetkých zvolenčanov, ktorí nám v našej dne jednoduchej práci pomáhajú. A nevedeli by sme možno ani o tej histórii, ktorá je tam krásna, že tam možno začína život od zvolenia. Keď hovoríme o tom, kam dať peniaze, tak musím povedať, že áno, aj mesto Zvolen prispieva na ľadovú plochu, ale predovšetkým platíme im zo spoločných príspevkov. Oslovujeme firmy, oslovujeme priateľov, ktorí sú ochotní pomôcť nám preto, aby deti, mladí ľudia, ale aj starí, a ja medzi nimi už skoro patrím, sa chodili korčulovať, zahrať si hokej. Väčšinou nám zaplatia takmer 90% z celej čiastky. Je to o tom, aby naša mladá generácia, ľudia vôbec strávili zmysluplne voľný čas. Takže ja vás chcem uistiť, že v týchto aktivitách určite budeme pokračovať ďalej, pretože keď nie je sneh, kam máte ísť? Kam majú sa tie detské zvyšantiť? Nemajú kam. Počítať je dobrá vec, ale nie je všetko. Vy potrebujete aj niečo iné k tomu, aby ste sa vzdelávali, aby ste po nás raz vzali to, čo my tu tvoríme, aby ste zodpovedne rozhodovali, potrebujete byť zdravá generácia, nie len vzdelaná, ale aj zdravá. A práve ten šport, možno hudba, tanec, kultúra, umenie vám tomu pomôže. Takže chcem vás uistiť, že v týchto aktivitách, napriek tomu, tak ako aj Vládko povedal, že áno, musíme počúvať aj kritiku, ale takúto kritiku určite nevezmem a budem presadzovať ďalej svoje tie názory, ktoré mám, pretože vidím, že tá ľadová plocha je plná a náš Pustý hrad za sezónu navštívi asi 25 až 40 tisíc návštevníkov. Takže určite to nie sú vyhodené peniaze, ja si za to budem stáť. Chcem vám povedať i aj ten príbeh, ktorý som takisto zažil vo svojej funkcii, keď som predzal toto žezlo po pánovi Maňkovi. Vás sa to netýka, pretože som počul, že vy ste tá správna generácia, mladá, aktívna, ktorá ide po vzdelaní, ktorá ide po tých správnych veciach. Ale ja som sa stretol s chlapcom, ktorý bol takisto veľmi šikovný. Nejakým nedopatrením sa dostal na svú cestu. A on prišiel za mnou s tým, že pán primátor, ja som ten a ten, nebudem ho menovať, nežije už dnes vo Zvolene, žije pri Zvolene, na tej peknej dedinke, má založenú rodinu, majú asi 3 deti, žijú šťastne a spokojne. Ale v čom bol problém? Keď mal asi 15 rokov, dostal sa na tzv. Šikmú plochu a dal sa na drogy. Hovoril mi, že on nepoznal nič, nepoznal rodinu, prehovárala ho mama, otco, všetci známi, kamaráti. Nie, nedal si povedať. Zlé, zlé, zlé. A prišiel ma navštíviť s tým, že či by som mu nevedel vytvoriť priestor, aby o týchto všetkých veciach porozprával mladým, aby nenasledovali jeho cestu. Ja som mu ten priestor umožnil, chodil po školách, možno niekde sa stretol aj s takými inými názormi, že to celkom nie je dobre, ale ja si myslím, že to je dobre. Porozprával študentom, mladým, robí to ešte stále, chodí širo svetu, na vlastnej koži, čo prežil, aby tieto decka na takúto dráhu nikdy nesklzli. Ja budem rád, keď budem mať zdravú a mladú generáciu, keď sa vám bude dariť, tak ako Vládko už spomínal, pripravujeme projekty aj pre vás,
pripravujeme projekty také, aby ste mohli, keď skončíte školu, absolvovať nejakú absolventskú prax aj na našom mestskom úrade, pokiaľ budete mať záujem o verejnú správu. Ale pripravujeme aj s riaditeľmi podnikov možnosť ukázať vám reálny život v praxi. Pretože vy skončíte školu, dostanete diplomy, ste plní očakávania, máte možnosť cestovať, ale to nie všetko. Vy potrebujete vedieť, ako vyzerá ten reálny život v praxi. A toto vám chceme po dohode s našimi riaditeľmi, veľkých firiem, malých firiem, aspoň ukázať a časom možno, že sa aj niektorí z vás tých firmách vyplatíte. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť, ďakujem organizátorom za túto krásnu konferenciu. Vítajte vo Zvolene a prajem vám krásne rokovanie. Všetko dobré.